Pass på kula, vi har mitt i häckloppet också. Kolla in polskan på näst innan. Det är finskan också. Polish victory, tak nie som spokojná, keďže som chcela ísť pod tých 14 aspoň. Aj keď síce fúkal ten protivietor, ale si myslím, že sa to dalo, ale tam v nábehu mi to nevyšlo. A potom som začala chytať rytmus, ale už bolo neskoro zjavne. Cítiš trošku sklamanie teda? Hej. Očakávala si, že tu možno niečo viacej dosiahneš, teda že ten čas tých 13.90, že by mohol padnúť na takomto podujatí? Tak mohol by. Možno ten vietor na to trochu vplýval, ale dá sa bežať aj s protivietorom, no len treba byť rýchlejší. Pred súťažou si mala nejaké také nervy, nervozitu si pociťovala? Ani nie. Takže určite skúsenosť ti môže pomôcť aj v ďalšom nejakom rozvoji? Určite áno.